V minulom videu sme sa rozprávali o tom, prečo sa oplatí investovať do živého projektu. Do projektu, ktorý nežije len na papieri, ale každý deň a naplno. Teraz sa tejto téme povenujeme o čosi podrobnejšie. Rozmeníme si to celé na drobné. Vieme, že čím viac sa toho v rezorte deje, tým viac ľudí sem chce prísť a chcú sa k nám aj opätovne vrácať, čo znamená, že je aj vyššia obsadenosť. No a vďaka tomu je aj vyšší výnos prenajmu, čo je plusom pre vašu investíciu. A kde je pohyb, tam je aj dopyt, silná komunita, stabilná obsadenosť, rastúca hodnota nehnuteľností. V živých projektoch vidíme dlhodobý potenciál a záujem, ktorý neutícha, práve naopak, neustále stúpa. Nie každá investícia prináša stabilný výnos, investujte preto z Tatra Invest, investujte do projektu s pridanou hodnotou, s potenciálom a dušou, do živého projektu, ktorý nežije len v lete alebo v zime, ale po celý rok, každý deň a naplno. tatrainvest.sk, tam sa dozviete všetky podstatné a potrebné informácie.